Takže čaute, moji priatelia. Prišlo mi veľa správ o tom, že mám spraviť prank na Agatu a v tom, že by som ju podviedol, že by som si niekoho priniesol do bytu. Takže som veľmi zvedavý, ako moja žena bude na to reagovať, že som si niekoho priniesol do bytu, do našej izby, že som si niekoho priniesol. Keď príde Agata domov, uvidí na zem, že tu sú veci, že tam sú dámske veci, oblečenia, že sú na zem. A ona už proste, ak to uvidí, tak ja som veľmi zvedavý, ako sa zachová. Držte mi palce. A pozerajte sa so mnou do konca. Ja pôjdem a pripravím všetky kamery, aby kamera bola aj dole, aj hore. Držte mi palce, ľudia. Takže ľudia, jednu kameru dám sem, aby to vyzeralo, keď Agata prejde odtiaľto hore, ako bude nadávať a to všetko a krik, aby som to mal v zábere, hej. Takže kameru dám takto z tejto strany, tak. Nejako ju tu musím schovať, takže pozerajte sa. Ja z toho musím niečo vymyslieť, aby to vyzeralo, že to sú vlasy a že pri mne niekto leží, hej. Takže pozerajte sa. Dúfam, že sa to video bude páčiť, ako popravde sa aj trošku bojím, lebo viem, že Agata, neviem, akú reakciu bude mať. Takže ľudia, takto to bude vyzerať, že pri mne niekto leží. To je tá hlava, to sú tie vlasy, akože ja budem otočený na druhú stranu. A takto to vyzerá, takže je to dosť presvedčujúce, že tam niekto leží. Takže ľudia, všetko mám prichystané. Agata to už bude tak za 20 minút, mám ešte dosť času. Zaposlom si toto na televizor. Veci mám. Toto sú tie veci, takže toto Agata nebude spoznávať. Takže keď príde, uvidí túto bundu, toto tiež není jej. A uvidí toto všetko. No, takže... Takže ľudia, teraz som sa pozeral z okna. Agata už ide. Takže idem rýchlo si láhnuť, tam si tričko dole. Aby to bolo čo najviac pravdivé. Držte mi palce, pozerajte sa. Nastavím si kameru. Čo je? To čo je? Oda to po aby ja vnímal. Oda smokada. Sopeske dovolím, že ťa ja v tu keho pre Lukáš, kaj sa hnusná môj. Som angeláva preleste. Soláva, ťa ja v tu ke kodoj. Sokada znamenil, kaj sa letu, čudá kona, hnusná môj. Sokada kýšol, kaj z ní. Kaj z ní. Pozri, tam je kamera, pozri. Pozri dole, dole, nižšie. Pusti ma! To je prank. Prečo so mnou toto robíš? Mám sa nabaviť hry. No dobre. Čo... Nehraj so mnou hry, pouvidíš. To je prank. Takže ľudia, keď sa vám to páčilo, nezabudnite zdieľať naše video, dať nám odber. Prank! Prank! Zbijem ťa! Prank! Čaute všetci. Keď si byť tomu kávať, na to volím ty, Andrej. Čaute ľudia.